Takže nachádzame sa pred samotným platovým terminálom, zvaným predajným kioskom, kde sa nachádza agenda konkrétneho úradu, kde je kiosk umiestnený. Tu si občan môže vybrať podľa toho, čo potrebuje. Pretože sú doklady, občiansky, vodičský preukaz, cestovný preukaz. Si môžeme teraz len tak na ukážku zakúpiť kolok, ktorý je potrebný na vyhotovenie fotokópie, výpisu alebo písomnej informácie z evidencie za jednu stranu. Po tomto kroku sa občan dostane do možnosti platby, buď platba v hotovosti alebo platba platobnou kartou, čiže má na výber. V prípade, že by dal platbu v hotovosti, tak môže vhadzovať klasické mince, bankovky, a v prípade platobnou kartou môže platiť aj bezkontaktne alebo vložením karty v prípade, keď je potrebné zadať aj PIN kód. Ukážeme si platbu kartou. Už je to vlastne animácia, ktorá mu ukáže, že nemá čo zadať, ale nám stačí teraz vlastne iba bezkontaktne. Platba sa spracováva. Platba bola schválená. Teraz nám vyjde vlastne potvrdenie o úhrade, zvaný ekolog, a takisto aj doklad pre zákazníka o platbe, ktorý slúži pre potreby účtovníctva. Potom je tu ešte jedna možnosť, kedy občan potrebuje už zapletený alebo kúpený kolok vymeniť. Môže dať ešte v ten konkrétny deň, kedy ho zakúpil, vymeniť kolku. Takisto už vlastne podľa animácie alebo pokynov sa dozvie, čo má urobiť. Má kolok nasnímať, zasvieti červený kríž, kolok sa zosníma, dozvie sa celú informáciu o kolku, vyberá nový poplatok. Dáme si napríklad doklady, fotokópie. Teraz dáme za 3 € kolok. Opäť nás vyzve, či chceme platiť v hotovosti, platobnou kartou, alebo chceme celú výmenu stornovať a stále bude platiť tento. Dáme si opäť platobnou kartou. A vlastne už máme iba doplatok €50, čo nám zostáva zaplatiť. Tým pádom sa tento kolok stáva bezpredmetným, nie je použiteľný a použiteľ je nový kolok. Opäť doklad. V prípade, že by si vymenal kolok za kolok, ktorý má menšiu nominálnu hodnotu, tak mu z kiosku vyjde dobropis, ktorý bude musieť ísť na poštu a tam si uplatňovať tento poplatok z podanej žiadosti o vydanie dobropisu. V prípade, že by kolok celkovane potreboval, tak príde na poštu a tam podá žiadosť o refundáciu. Ak by nastala nejaká porucha alebo nejaký problém s kioskom, je tu vľavo, pravo hore označenie aj s infolinkou bezplatnou, kam treba volať. Všetky kroky, ktoré vlastne vykonáva, sú za každým popísané, či už v telefóne, alebo pri každom kiosku sa nachádza návod. Tak okrem toho, že vlastne občan si môže vybrať priamo z ponuky agendy, ktorá sa nachádza na úrade, je tu ešte možnosť aj vyhľadať platbu, kde si občan pozrie na internete zoznam číselníkov služieb, vlastne už príde s informáciou a zadajú podľa nejakého čísla a vie, čo potrebuje. Občiansky preukaz, žiadosť o vydanie. Dá by pokračovať a vlastne už je v tom finálnom kroku.